O 6 ráno bol Paul behať ulicami Melbourne. Hrala mu hudba v slúchadlách, ktorú náhle preťal neznámy hlas. Povedal jeho prezývku z mladosti. Quirky. Otočil sa, no nikto tam nebol. Hlas však počul dokonale jasne. A nebolo to prvýkrát. Jeho život plnili takéto zvláštne incidenty. Zvláštne sny, ktoré sa stávali realitou. Autá, ktoré ho prenasledovali. Ešpézetky, ktoré sa opakovali. Hlasy, ktoré počul v kuchyni, no keď sa ich rozhodol konfrontovať, tá izba bola vždy prázdna. Paul vedel, že to nedáva zmysel, ale zároveň to bolo až príliš reálne. Po rozvode sa zrútil. Depresia, nespavosť, nočné mory. A potom prišlo to najhoršie. Pocit, že za všetko zlo vo svete môže on. A že jediný spôsob, ako ho zastaviť, je zomrieť. Paul sa pokúsil o samovraždu. Zachránili ho a diagnostikovali mu jasnú diagnózu. Paul mal schizofréniu. Poslúchol doktorov, bral lieky. Život sa mu znova dostal do poriadku. Cestoval, pracoval, dokonca si našiel ženu. Volala sa Christine a jej syna, malého Xaviera, prijal za vlastného. V Singapúre žili pokojný, šťastný život. Až do momentu, kým Paul nespravil chybu, ktorá to všetko zmenila. Vysadil lieky. Zdalo sa mu, že už je všetko dobré a že už ich nepotrebuje. Veľká chyba. Hlasy sa totiž vrátili. Objavovali sa tváre, ktoré videl len on. A jedného dňa počul slová, ktoré sa mu vrili do lebky. Zastav to. Musíš konať. Pozrel sa na svoju partnerku Christine a v jej očiach vraj videl zlo. Démonické zlo. Po návrate domov hlasy zosilnili. Ak to nespravíš ty, spraví to ona. Paul vzal bambusové palice a zaútočil. Útok dokončil kuchynským nožom. V psychotickej epizóde pripravil svoju životnú lásku Christine o život. Zabila ich rodinného psa. A keď otvoril policajtom, celý od krvi, povedal im: Ja som Ježiš Kristus. Musel som zabiť démona. Paul Quirk dnes sedí v singapurskom väzení. Nie ako zločinec, ale ako muž, ktorého zradila vlastná myseľ. Tento príbeh je veľmi smutný a preberáme ho v epizóde číslo 45 ešte z prvej série Vražedného psyché. Je to epizóda s názvom V zajatí démonov duše. Spolu s mojím starým otcom, forenzným psychiatrom doktorom Svetozárom Drobom vysvetľujeme, čo všetko sa môže stať, keď našu myseľ zachváti blúdne presvedčenie.